Môže sa plachetnica prevrátiť? Nepoviem ti, že nie, lebo keď na niečo povieš, že sa to nedá, tak sa nájde niekto, kto nevie, že sa to nedá a urobí to. Realita je však taká, že na prevrátenie námornej plachetnice už musíš mať imunitu, napúť seba záchovy a trafiť sa s veľkou bočnou vlnou, ktorá ťa proste zbalí. Aj tak je vysoká šanca, že to loď ustojí. Teda, pokiaľ si niekde o kameň nestratil kýl. S katamaránom je to iné. Ten prekotíš ako nič. Tento sa prekotil nedávno pri ostrove Caprie. Preto sa drž toho, že keď plachtíš, tak len na takom vetre, čo loď unesie. Na katamaránoch je tzv. Réfovacia tabuľka. Drž sa jej a nechaj si aj rezervu. Ak ju na lodi nevieš nájsť, tak si ju vygoogli, samozrejme správnu k tvojej lodi. Réfovať alebo zmenšovať oplachtenie je však správny čas. Presne vtedy, keď ti to prvýkrát napadne. Katamarán a jeho ovládanie si môže skúsiť aj na našom kurze prístavných manévrov. No a užívaj si leto.